Modlitba za dar dokonalej lásky. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Duchu Svätý, Boh lásky, ďakujem Ti, že si v mojom srdci rozlial lásku Boha, ktorý ma miluje celkom osobným spôsobom. Pomáhaj mi prežívať v mojich vzťahoch s druhými ľuďmi, osobitne s tými najbližšími, dokonalú lásku. Urob ma veľkodušným, verným, dôverujúcim, ochotným ustúpiť a prispôsobiť sa, mierným, skromným, pokorným a schopným sebaovládania. Nech nemyslím v prvom rade na seba a nehľadím len na svoje záujmy. Dokorán otvor moje srdce pre mojich blížnych, aby som nachádzal šťastie v šťastí iných. Bože, Ty poučuješ srdcia svojich veriacich svetlom Ducha Svätého, vyžeň z mojho srdca závisť, žiarlivosť, pýchu, marnivosť a túžbu osláviť sám seba. Ochráň ma, prosím, pred hnevom, popudlivosťou a precitlivenosťou. Uzdrav ma z mojho sklonu kritizovať a podávať sa sebaľútosti, keď ma niekto sklame, odmietne, napomenie alebo na mňa zabudne. Uč ma správať sa taktne a priamo, byť láskavý k druhým, vyhýbať sa zraňovaniu a pohoršovaniu blížnych, odpúšťať im ich previnenia a nesúdiť ich ani vtedy, keď mi ubližujú. Pomáhaj mi, aby som sa vedel zriekať prechovávania nenávisti voči tým, čo ma urážajú, a dokázal sa radovať, keď sa iným darí lepšie ako mne, aby som sa tešil, keď víťazí pravda, ktorá oslobodzuje. Duchu Svätý, nauč ma veriť a dúfať v dobro bez toho, aby som strácal odvahu a dôverovať iným. Uč ma milovať tak, ako Ježiš, aby som prijímal blížnych s radosťou a prijavoval im svoju nehu a súcit. Svätá Mária, kráľovná pokoja, sprav zo mňa nositeľa pokoja a zmierenia. Sláva Bohu Otcovi, ktorý mi dáva ducha života. Sláva Ježišovi Pánovi, ktorý ma naplňa duchom lásky. Sláva Duchu Svätému, ktorý vo mne koná veľké veci. Oni robia moju vieru vo všemohúceho Boha živou a plodnou. Amen. Aleluja.